Prejdi mrlinu. Dal si mrlinu jednu? No, tak sme naložení v starom Berlingu, ktoré nás odveze, snáď ešte v celkom pohode. Toto všetko vzniklo dosť akože vďaka Mifovi, lebo dosť nezodpovedne dostal koronu. Ale ne, je mi to akože ľúto, a vám je to ľúto, že Mifo není s nami? Áno. Áno, veľmi. No, je nám to veľmi ľúto, Roman. Je ti to, jak ti to je ľúto, Roman? Veľmi. No. Ale aj Mifo sa na to tešil, no škoda, že si takéto dobré koncerty neužiješ, lebo fakt super tie koncerty, fakt super, fakt dobré koncerty to budú, je škoda, že si fakt neužiješ s nami a že máš teraz horúčky a bolí ťa hrdlo. No koncerty budú fakt super. Budú fakt super, fakt super. Myslíš, že budú super? Ako so Slobodkou koncerty budú popiči. Som si konečne zakúpil tento sedák na rozjebanú rič. A good prepared to... Benzel Lokando, tu je to napravo. And when the bed be powered, anyone to think about power too. Anyone can find about power. Anyone can find about power. Hoža, chod za tým 1.9 TDI 74 kW. Ješ! Videl z Lacandu, jak ma krásne nakynutý melóny. Harry Potter, ty kúpode, čo? Chute! To bolo celé štíry. Kúpode! Kúd, zader, skap. Nechal mi tu teba. Ten plot je jeden na 3 štvrte. Hodí na 3 štvrte. Hodí na 3 štvrte. Budeš ležať na zemi, keď sa rozbehneš, jak Harry Potterovi oproti tomu kamennému múru. Budeš ležať. Utírátko mám, utírátko, fajnové utírátko, originál. Aj kokoci si môžem utrieť. Presne, presne. Ja myslím. Presne. Môžem ináč točiť? Áno. Taký telefón ani neexistuje. Nebýva. Kde to máš uve? Messenger! Však tu sa ona messengeruje, tu máš... Aha! Čo ty Japonci nevymyslela, bariaku kokotinu. Čo? A jak bol ten, čo prišiel za tebou, že... Ten bol výborný! Vypiť si pripul! Ten môj bol super! Kom si vypiť pripul? Ten došiel, čo si dáš? Ter! Dobre, ja si došiel donútra, ale víš čo, jesť si ho zapáliť na tal, kým to zebereš. Dobre! Ale čo to dobre, bolo? Ne, že idem, že... Konečne poradný veterák. Ale to ste odišli. A potom som, že... Ale nejak inak to podal, niečo, že... A potom, že... Držíš sa si ešte jeden? Jasné. Tak poď so mnou! Co za mňa hambíš? Ne, hambíš, poď. Spocky? A on hral vo Vlčích dierach to Svrčinu staršieho, Ježiš, brata. Jemu tam zasekla sa noha na tom šlabe a... Nespúšťajte! Nespúšťajte! Zabijem ho! A ten nového ujebal mu s novou sekerou. A potom len chodil a tá... Tu si Krížiková chodila za ním ešte, ne? Kurče, počuže si ty taký on? Kalika je zo mňa. Nás to gore ide. Grind gore. Ho. Snídanie. Je ten mŕtvý Beno. Keď tu mal byť už. Beno, kde si? Beno, kde si? Ty hovno. Beno, tu není. Keď vidím, jak si oblečený, tak si tak hovorím, že som nezodpovedný. Ale je teplo. Nie je teplo. Fashion check. Moc nekúkaj, dobre? 10 eur vo vypredaji. Nášivky. Najdrahšie na tom celom.
15 eur, bunda sponzorská, tričko, Vánoce, Ježiško zadarmo, gate, myslím, že 80 eur, tu sú Wranglery, boty, asi 35 eur vypredají. Ja ho zdravím. A ten opasek? Opasek, lepka, 16 tisíc. OK. Ideme žrát. Jurský park. Úplný kokot. Tu kávu, na ty zuby daj si, fajnový kofeín. Zubky ty poleptá, hlavu ty vystrelí, srdco pokorí. Dobre ty bude na to defibriračnom zariadení. Keď si dobre dáš na tú opicu tú silnú kávu. Oh, to je výhľad. To je. Snídanie. Do vane. Rozhýdaj ho!